Víš čo, nemám ani najmenšiu šajnu, čo budem hrať. Dneska som si pozeral na YouTube štatistiky. Mám tam už skoro 1000 videí. Kámo, 100 000 pozretí za mesiac a len 2200 odberateľov. Mám silné pochybnosti, že budem s gamingovým kanálom pokračovať ďalej. Sepi, čau. Silné pochybnosti mám do budúcna, že mám pokračovať s gamingovým. Jedine, čo sa pozerá, sú short videá a normálne gameplay, čo mám, to sa nepozerá vôbec. A sere ma to. Sepi, dáme Fortnite. Kámo, neviem, či viem Fortnite. Nemám najmenšiu chuť hrať hry dneska. Absolutne. No, Kuba, nemá zmysel sa venovať tomu, čo nejde, vieš. Venoval som tomu 12 rokov. Figa z toho. Neviem, čo budem robiť. Budem sa buď venovať Abacus Random, točiť strašidelné videá, rôzne reakcie. Alebo vymyslím inakší content. Netuším, absolútne netuším. Normálne prechádzam tvorčou krízou. Neviem, fakt netuším. Lebo nemá zmysel sa venovať tomu, čo nefunguje a nejde. To nemá zmysel. Za jedno nepomôže to ani mne. A za druhé hrať hry na silu. To je akože, to by ste v tých videách poznali. Neviem, fakt neviem, netuším, čo budem robiť. Či sa na to vykašľať, alebo nie. Môže. Čo sa ti pomôže? Zmeniť content? Lebo teraz si zeber, že venuje sa voľačomu 12 rokov, točíš videá, máš tam už 1000 videí. Ako za tých streamovať na TikToku. Ha! Ja bych streamoval na TikToku. Že mne streamy na TikToku mrznú. Ja tam preto nestreamujem. Pretože ten ich software, čo sa chce akože kvázi podobať OBS-ku, je na figu. A to ti poví každý jeden tvorca, čo streamuje na TikToku, pretože ty streamuješ na TikToku a teraz oni vydajú voľakú aktualizáciu, v momente ti stream zamrzne, padne ti a ich software sa z ničoho nič začne aktualizovať. Takže ty tým pádom stratíš 10-15 minút len tým, že sa ti aktualizuje ten ich software. A aby mi to stále mrzlo, ja som streamoval na TikToku, môžeš sa opýtať chalanov Fridexa a takto. Ja som streamoval, lenže keď streamuješ 4 hodiny a za tie 4 hodiny ti to 4 razy zamrzne, to je akože... Ne. Ja som povedal, že na TikToku streamovať nebudem. 200 subs, no vidíš, aspoň sám vidíš, že gamingový kanál už nejde tak, jak išiel, keď sa YouTube ešte len rozbiehal. Pretože YouTube primárne začínal na gamingových videách. A teraz, jak sa YouTube rozrastol, takže už to o tom gamingu není. Je to úplne o inakších videách. Teraz si zober, že ty natáčaš video, no video, točíš gameplay, točíš ho, dajme tomu, vymyslím si, hej, 3 hodiny, z tých 3 hodín sedíš ďalšie 2 hodiny len nad videom, alebo voľa, kedy sedia nad ním aj 8 hodín, len aby to 3-hodinové video, ten 3-hodinový gameplay zestrihali do 10, 15 až 20 minútového videa. A teraz si zober, že dojde Borka, alebo barziaký tajtrlík, odtancuje tam voľaký trapný taneček a má 4 milióny pozretí. Ty vydáš to 10-minútové video alebo minútový short z herného klipu a máš len oné. A nemáš ani 50 pozretí. Pozri si moje short videá. Momentálne ja som rozbil teraz YouTube kanál na short videách, ale to sú mobilné hry. To je nič. A pozri sa, koľko každé jedno video má pozretí. Každé štvrté má cez 2,5 tisíca. Každé štvrté, nie každé jedno, každé štvrté. Presne tak, Sepi. To už dneska není o gameplay. Hovorím, ja som si dneska pozeral štatistiky, jak sa majú gameplay, jak sa majú short videá a môžem ti povedať, že normálne nemám chuť hrať hry už. Absolútne. A sere ma to, že 12 rokov točím, snažím sa dostať volade s gameplayom a pozri. Rozbehnú. Dávajú ti odber tí ľudí, čo pozerajú mobilné hry a ešte tam nemáš tvár a máš to len mobilnú hru. Tak o čom to je? Ja neviem, buď zmeniť content alebo spraviť herný content, ale ináč ho trocha spraviť. Mám robiť ze seba debila, jak voľakerý. Že on hrá CS-ko, hrá Valoranta, hrá Fortnite a líta tu klávesnica. To ja som taký není. A koľko razy som to na tých youtuberoch aj videl, rozbije klávesnicu len za to, že tam má dosť ľudí. A pritom o to sere, že to spravil. No o čom to je? Mám sa pretvarovať? Že? Ja som taký není. A to ma sere najviac, víš?
Lebo dajme to, áno, je to gameplay, dobre, sedíš, hráš hry, lenže pre voľakoho je to content. A teraz si zober, že dojde borka alebo chalan, odtancuje tam trapný taneček, má 4,5 milióna pozretí, ty sedíš nad tým videom, dopreteli koľko raz je 4 hodiny alebo celý deň a máš ledva tisícku pozretí. To je akože troška nefér. Hneď dojde mi neoplachnú čálku. To už je dospelý. Keď si na gameplay koukali, už sú dospelí. A to nemaj čas. Nejde o to, stále veľa hráčov. Víš, ale to máš... To zase je druhý prípad. Je o tom, že... Čo zase je? Je o tom, že keď vidíš aj po internete, dajme tomu, že klikneš na voľaké anglické video, tak tieto sociálne platformy, oni ti strašne škatulkujú obsah. Strašne ti škatulkujú obsah na krajiny. Teraz si zober, že americké videá, je jedno, či je to TikTok, Instagram, alebo YouTube. Anglické, americké videá ti pretláčajú do celého sveta. Lenže jakmile má slovenské, jakmile má slovenskú, českú, maďarskú polohu, automaticky ti to ponúka len v danej krajine. Ja napríklad mám 600 videí, z toho 70 je preložený do všetkých svetových jazykov, a majú len toľko pozretí, koľko by mali na Slovensku. A to už si všímal strašne dlho. Americké videá sa ponúkajú po celom svete, odporúča algoritmus. To môžeš vidieť aj na tých pozretiach. Musíš si požiť VPN-ku. Nie, VPN-ka ti spraví viacej škody, jak osohu. Pretože ty, keď zamaskuješ svoju IP adresu za VPN-ku a nastavíš si tam nejakú americkú, tým pádom... Počkaj, jak to povedať? Áno, ono ti odporúči videa, lenže ty keď tú VPN-ku zrušíš, čo potom? Keď sa ti zase nabehne oné. Mesinko, čau, keď ti zase nabehne slovenská alebo česká IPčka. Takže tým pádom dojdeš od divákov a sledovania ti budú klesať. A tým pádom algoritmu to moc nepomôže. Takže asi tak, je to celé s VPN-kou. Áno, dá sa to spraviť. Lenže musel by si si kúpiť americké číslo, zapnúť túto VPN-ku aj na onom. Mesinko, čo ideš hrať? Neviem, asi dneska nebudem nič hrať, netuším, nemám najmenšiu chru. Musí sa kúpiť si americké číslo, voľakú fejkovú americkú adresu, dá si VPN-ku, áno, tedy by to išlo. Lenže zase, keď sa zase vrátiš na slovenskú IP-čku a podobné veci, tak dojdeš na zbytečného sledovateľov a nebude sa ti to tak odporúčať. Teda aspoň, čo ja si za tie roky všímam, jak to funguje, nebo začne. Jako nehovorí zle, už som to skúšal, ale zase tam máš tú slovenskú IPčku. Stále sa bavíme o tej IP adresy, že má stále slovenskú IP adresu. A anglický jazyk, ja neviem. Áno, dalo by sa anglický kanál, áno, dalo. Lenže musel by si vynaložiť strašne veľa úsilia na to. Hovorím, takže neviem, neviem, jak to bude ďalej oné s gameplayom. Netuším, fakt netuším. Lebo snažil som sa robiť aj zo strí, z hier, že filmy robiť z toho a... Figa z toho. Ja už fakt neviem. Neviem, netuším, jak to bude do budúcna. A popravde dneska, keď som si robil oné prehľad, tak som ani nemal chuť zapnúť stream. Áno, lenže Backstreet začína na českom ono. A Backstreet, ja vím, že on tam má vácej. Ja vím, ja ho sledujem. Takže netuším, chalani, jak to bude ďalej s gameplayovým kanálom. Buď zmením content, alebo sa pustím do volačovín. Neviem. A pritom mne sa ľúbia hry. Ja milujem tie fantasy svety, čo aj pozerávam videá. Lepšie koľko razy jak film. Pozerať gameplay, jak voľakých 40 reklam behom hodinového filmu. Mne sa to ľúbi tie hry. Lenže hot, doba je už taká, že tí YouTube, tí gameplay nejdu. A to ma sere najviac, víš? Lebo ty nad gameplayom stráviš, nahrávaš hodinu, potom môžeš prestrihať ďalšie 2, 3, 4 hodiny a má to menej pozretí, jak borka, čo tam otrčí oné prsa a zadek. A zatancuje 10 sekundový taneček. Takže to ťa potom troška demotivuje. A hovorím, ja debila ze seba robiť nebudem, že sa mi volá, čo nedarí oné v hre a rozbijem tu pol izby. No a čo som chorý, to kde si vidím. Je to len hra, pre Boha. Takže neviem, chalani, čo bude, čo nebude. Fakt netuším. Jako dobre, ono na TikToku mi videá idú. Lenže, čo je to? To je 10-15 sekúnd, to je nič. Lenže mňa YouTube sere. Pre mňa bola priorita YouTube. Takže neviem. Fakt neviem, čo spraviť. Netuším. A som z toho zúfalý.
Lebo keď nad volačím robíš, snažíš sa, aby si mal aspoň nejaké také pozreťa a vidíš, že voľaké idú rýchlejší a vádz jak ty, len za blbosti. Zeber si napríklad TikTok, hej? Zhrnieme si voľaké TikTokové streamy. Never tomu, Sepi. Sepi, never tomu, že YouTube pomaly umíra. Ide o to, že tu je veľká konkurencia. TikTok, Instagram a Facebook. To sú 4 platformy, vieš? Ale vrátim sa k tým streamom. Zeber si streamy na TikToku. Hej, čo tam máš? Prešiel som pár streamov. No, nebudem ťa klamať. Z 200 streamov, čo som videl, sa mi stelo grcať. Nebol ani jeden stream, ktorý by som že pozeral. Teraz si zeber, že máš tam žebrákov, čo hrajú duely o peniaze. Máš tam potom ďalších týpkov, čo nič nerobia na tom streame. Ty koksoša, kde sme sa do... To je content na TikToku ako toto? Ty akože... Ako ja som si povedal, že keď začnem streamovať na TikToku, robiť hen také veci. A to, lebo vy ste decka. TikTok primárne kúkajú len decka, hej? A oberať decka o peniaze tým, že dám si s volákým duel. A kto vyhrá? To je akože... Bizar točiť. Jak Adela, šopaholik. To... Ja som povedal, keď stream, chovať sa normálne, lebo fanúšici to aj tak prekuknú. Keď budeš robiť debila ze seba na streame a stretnú ťa volade venku na ulici. Napríklad mne sa stalo to, že jak som začal točiť na TikToku, pár chalanov ma stretlo. A teraz si zeber, že tu by som robil debila za kameru, hej? By ste si povedali áno, vymletá šiška. Stretneš ma volade na ulici a povíš, že to čo je? Eku, tam sa chováš tak a tam sa chováš tak. Áno, Sepi, oni na to pozerajú, lebo je to bizár. Je to bizár, presne tak. A ľudí ráno, aj keď si pozrie bizár, buď toho človeka ľutuje, odpíše ho, alebo ho podporí. A také veci ja robiť nestem. Ako mohol by som to spraviť a bolo by mi to absolútne. Ale už vidím, že tu mám takú partiu vytvorené. Ahoj, ty máš vôbec na Steame. Áno, dámy, mám. A je to lepšie, ak máš počítači. A čo mi vypadla slova. Nemohol som zabudnúť, čo som chcel povedať. Neviem, normálne neviem. Takže asi tak, chalani. Takto momentálne prežívam a tak mám dilemu, že čo do budúcna. Pretože ma to štve. A sakramensky. Hovorím, mohol by som na TikToku, lenže z TikToku zajedno TikTok ti nedá speňažené videá. Jedine, čo má zárobek, jedine, že by si robil oné série, za ktoré by ste si platili, a to nestem. Na čo? Lebo čo dáš do sérií, to môžeš oné. Pozerať normálne zadarmo hry. Videá. Takže asi tak. Dámy, čo sa bude hrať? Vieš čo, neviem, mám krízu. Tvorčovskú krízu mám normálne, neviem čo do budúcna, čo s mojím kanálom.